V tejto časti si ukážeme a povieme, ako správne vybrať dlhoveký strom, ako pripraviť a vyživiť pôdu a zároveň si povieme, ako ošetriť korene pred samotným sadením. Výsadbe predchádza príprava pôdy. Je veľmi dôležité do pôdy, v ktorej chceme, aby dobre korenil strom, dodať organickú hmotu v podobe kompostu. Samotná jama na výsadbu nemá byť veľká, nemá to byť jama meter krát meter, ako sa hovorí, ale má to byť pôda, ktorá je vyživená, ktorá je skyprená. Prakticky to prebieha tak, že navozíme kompost, ideálne 100 aj 200 litrov kvalitného kompostu, ktorý zmiešame s pôdou. Ak máme pôdu príliš ťažkú, ilovitú alebo naopak príliš kamenitú, piešitú, pridávame aj drevné uhlie spolu s kompostom a to rovnomerne rozmiesime, premiešame rýlom alebo motikou podľa pôdneho druhu do pôdy a tým uľahčíme mladému vysadenému stromu, aby jeho korene poľahky prenikali do okolitej pôdy. Ovocné stromy vyžadujú zlepšenú pôdu, ktorá má dostatok vzduchu, organickej hmoty a to práve dosiahneme dostatkom kompostu, ktorý primiešavame do existujúcej pôdy. Nevysádzame stromy do čistého kompostu alebo rašeliny, ale práve premiešame tú organickú hmotu, aby nedošlo tzv. Črepníkovému efektu, kedy strom neochotne zakoreňuje do okolia. Prípravu pôdy môžeme začať aj niekoľko mesiacov dopredu a to tým, že práve na miesto, kde budeme sadiť, si privezieme už dopredu kompost, slámu, seno, štiepku. Toto miesto sa stane kyprejšie vďaka dažďovkám, vďaka organizmom, ktoré nám začnú prekyprovať najmä ťažkú ilovitú pôdu. Na jeseň, keď už máme zabezpečené stromy, zabezpečené koly, už len prídeme, odhrnieme kompost, tzv. Hniezdo, ktoré nám práve tie dažďovky skyprili dopredu a oveľa ľahšie sa nám sadí a živiny počas roka sa uvoľnili do pôdy. Takéto miesto je oveľa lepšie pripravené, ako keď prídeme na tzv. Zelenú lúku alebo na hnedé pole, kde začíname sadiť od nuly. 3-4 mesiace dopredu pripravené miesto oveľa lepšie príjme strom, najmä ovocný, a oveľa ľahšie sa nám bude kopať, ušetríme energiu a môžeme sa sústrediť na ďalšiu starostlivosť. Poznáme rôzne druhy alebo typy sadeníc ovocných stromov. Základný typ je sadenica voľnokorenná, ktorá nemá koreň obalovaný, ale má voľne rastúci, teda nie je v žiadnej arbotaške, ani nie je to tzv. Balovka. Voľnokorenné sadenice sú podstatne lacnejšie, vyžadujú si výsadbu až po 20. októbri. To je dôležité, lebo sadenice, ktoré sú s voľným koreňom, sa musia vykopávať a vyorávať zo škôlky, až keď padnú listy, takže neuponáhľajte sa s výsadbou. Sadenice voľnokorenné majú tú nevýhodu, že im ľahko obsychajú korene, takže dôležité počas výsadby, aby korene boli prikryté vlhkou plachtou, aby boli vo vode, aby boli jednoducho zakryté, lebo vlásočnice na vzduchu obsychajú a strom stráca svoju životnú silu. Keď hovoríme o rôznych typoch, druhoch stromov ovocných, tak ich môžeme rozdeliť do dvoch základných kategórií. A to sú stromy ovocné šľachtené na výkon, na plodnosť, vhodné do záhradok, vhodné do najlepších, najkvalitnejších pôd s pravidelnou starostlivosťou. Väčšinou sú to moderné odrody, jabloní, hrušiek, sliviek a tak ďalej. A sú naštepené na vegetatívnom podpníku, rastúcom oveľa menej, slabšom podpníku, ktorý si vyžaduje pravidelnú závlahu, pravidelné hnojenie, pravidelný rez. Ale keď hovoríme o dlhovekých výsadbách, dlhovekých stromov ovocných, tak vyžaduje si strom naštepený na semenáči, teda na planej hruške, planej jabloni, čerešni vtáčiej, mahalepke a tak ďalej, na horkej mandli, a toto je práve koreňový systém, ktorý dodáva stromu silu, ktorý odoláva vetru, ktorý čerpá živiny z hlbších vrstiev a strom sa naozaj stáva dlhovekým. Takže treba dávať veľký pozor na výber podpníku. Je to rozhodujúce pre celý život stromu. Keď volíme dlhoveké stromy, tak jedine semenáč. Keď volíme stromy do záhradok, do menších priestorov, tak si môžeme dovoliť aj tzv. Záhradkové, intenzívne odrody na vegetatívnom podpníku.
Dôkladne zvážime, odkiaľ berieme sadenice. Najlepšie je vybrať priamo od prvopestovateľa, teda od škôlkara. Vyberáme stromy, ktoré sú naozaj kvalitné, ideálne pochádzajú zo Slovenska. Ak môžem odporúčiť, vyhýbame sa záhradníctvám, ktoré len stromy dovážajú za čo najnižšiu cenu. Takže skúsime skúmať ten pôvod toho stromu. Táto krásna slivka bola vypestovaná tu v Bielých Karpatoch, v slovenskej škôlke a bola vypestovaná bez umelých hnojív, teda je prispôsobená do prirodzeného prostredia. K výsadbe nám nestačí len strom, kôl a chuť sadiť, ale potrebujeme aj mulčovací materiál a látky prírodné, ktoré nám zlepšia pôdu. Určite neodporúčam priemyselné hnojivá, rôzne umelé hnojivá, ktoré odporúčajú mnohí pridávať do pôdy. Tie nám poškodzujú pôdu, stráca sa nám prirodzená úrodnosť. Ideálne je použiť organické hnojivá, ako je kompost, hnoj, mulčovať štiepkou, slamou, senom, lokálnym materiálom, ktorý vieme zohnať v čo najbližšom okolí. Do pôdy pridávame aj drevné uhlie, ktoré zmiešame s kompostom, aby sa nám nadlepšili pôdne podmienky. Zadrží sa nám viac vody, dostaneme do pôdy viac vzduchu. Na samotnú pôdu ukladáme buď hnoj alebo kompost, ktorý následne prekryjeme listnatou štiepkou, slamou alebo senom. To slúži, aby nám neprerastali trávy alebo buriny, ktoré nám odčerpávajú vodu, ale zároveň nám to aj prispieva k lepším vlahovým pomerom. Organická hmota, slama, seno, štiepka sa rozkladajú, zvyšujú obsah humusu v pôde a to prospieva k dobrému a silnému rastu stromov.